Dobrý deň, priatelia. Ja vás pozdravujem po dlhšom čase, naozaj dlhšom čase, keď som nebola vôbec vidieť, počuť na tomto kanáli. No a dnes 24. marca je niečo po 12. a ja som v prírode. Ma to vedie znútra niečo trošku pozdieľať, ukázať sa, prihlásiť sa, niečo trošku porozprávať, čo sa dialo, čím prechádzam, čo sa zmenilo. Ja si vychutnávam túto prechádzku ako taký znovu narodený alebo novonarodený človek, bytosť. Je to veľmi krásne, tento proces, ktorým znova, alebo ďalším procesom, ktorým prechádzam. A keď budem vedieť viac, ako to dať do slov, čo sa deje a čo sa ešte len bude diať, čo je teraz možné pre nás ľudí, ktorí sa preto rozhodujú, tak budem s radosťou zdieľať a vás informovať. Teraz sme mali v piatok taký veľmi silný deň, rovnodennosť jarnú a predtým viacero takých energeticky silných dní, ktoré ja ako hypersenzitívny človek veľmi vnímam. Za čo som teraz veľmi vďačná za túto moju vlastnosť alebo dar tejto hypersenzitivity, ktorú som predtým dlho nevedela s ňou zaobchádzať, ale to bolo aj cieľom toho sa naučiť s tým žiť a používať to v súlade. Trénoval ma život dosť. Tak a teraz je to trošku iné. Sa to obrátilo v dar a v určitú výhodu, ktorou môžem sebe pomáhať a aj druhým. A to robím, či vedome, či nevedome. Niekedy už len tým, že som. Ako som asi v poslednom videu hovorila, že pôjdeme hore kopcom, tak to sa naozaj teraz deje a potvrdzujú to aj správy od iných kanálov alebo na iných kanáloch. Aj tie kozmické energie nám to potvrdzujú. Tak neviem, či to sledujete aj inakšie, ale ako som hovorila, pôjdeme hore kopcom, tak to sa deje, to som len chcela povedať. A bude to lepšie a lepšie u tých, alebo pre tých, ktorí sa preto rozhodnú, ktorí s tým súznejú a ktorí sa vydajú touto cestou. Dám to radšej takto ešte chvíľu postojím, kým pôjdem ďalej. Ešte stále som v takom, ako to nazvať, vzdelávaní, v takom, nie je to kurz, je to proste priestor, ktorý vedie jedna mentorka naša, o ktorej som už hovorila, Sandra. A mne to veľmi pomohlo. Posunulo ma to. Prospieva mi táto energetická práca, táto nová energetická práca a tie možnosti, ktoré sa nám teraz ukazujú. Takže
tejto energetickej práci sa venujem a momentálne neposkytujem ešte žiadne konzultácie pre druhých. Pracujem zatiaľ len so sebou a uvidím, kedy dostanem zelenú znútra. Alebo sa to inakšie vyvinie, budem informovať s radosťou, zdieľať. Aj táto skupinová energia mi veľmi pomohla. Aj som sa ja stabilizovala v tele, čo som predtým bola taká niekde tam hore stále. A teraz som už naozaj v tele. Nohami na zemi a konáre sú do kozmu. Alebo aj pri umývaní riadu, vysávaní či zbieraní byliniek, tak ako to proste príde. Praktické veci života. Alebo čistení topánok. Tak ako to ma proste vedie srdiečkom. Asi to bolo na dneska všetko. Tak vás pozdravujem a posielam frekvenciu môjho srdiečka do éteru. A neskôr viac o mne. Majte krásne dni v súlade so životom, pre život. Lásky plné dni. Do počutia, dovidenia, majte sa.